večerom. Keď som bol mesiac 40, aj teraz ďakujem aj vám všetkým, že spolu sme spolu, som bol pri vás a spolu s vami som to oslavoval toto večerom. 40 rokov som nemal nejakú dobrú večeru sviatočnú. Som spovedal vždycky, ešte aj po vigíliu, až do omše svätej. Lebo mali sme už pre spovede na filiálka, ale predsa ľudia prichádzali na spovede. Takže iba to spovedal som až pol hodinu pred omšou, aby som sa toho mohol zrkať, trocha zobrať na svetu omšu. Raz prešli tiež asi takzvaný vzdelanče, už som bol vnútri vo svojej izbe, klopali, že Pavel ešte nás vyspovedajte. Hovorím, nie, nejdem. Lebo ja som povedal vždycky a viete, že pol hodiny potrebujem, aby som sa pripravil na omšu. A oni hovoria, keď nás nevyspovedajte, pôjdeme ku biskupovi, oznámime vás. Ale neišli potom. Teraz, nie je to tam. Vymi, čo som bol, neslávia veselé všetro večero, lebo idú na omšu, na polnočnú omšu. Mnohí išli peši 4, 5 až 8 hodín. Tak potom, keď sa vrátili, boli unavení, spali. Štedra ešte večera, alebo štedri také spoločné posedenie bolo na filiálkach, ktorý som mal na jednej misijnej stanici, 52 filiálok. No tak, na Božie narodenie večer na filiálkach sa stretli vždycky, poďme sa pomodlili a dali a po pobožnosti, do čo každá žena, čo niečo donesla, to dali pre všetky a tým sa zabávali, spievali vianočné piesne. Potom to zase bolo, čo nikdy v roku nebolo, bol tanec dievčatá, to je celkom inakšie ako tu na tance indické, celú noc, aby neboli nejaké vystrašnosti, ktorý bol jeden zo cirkevnej rady, celú noc, ktorý to leto dozeral na tom, aby boli. Potom na Štefana chodievali spievať po domu. Chlapi tam išiel. Na Vianoc